Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, sme na obede. A ja! Ahoj! Oj, 9. Dobrý deň. Pixelit. Čas. Máš snieť. Freddy 23 na telefóne. To je druhá hlava. A dávajte odbery a lajky a srdiečka a zvonečky aj stromčeky Aj hviezdičky. aj hviezdičky a jednotky. A aj srdce. Aj srdce. Aj grca. Šarváza. Koty prdí. A daj. Kde buď babeš? Ty si už vypil? Nemám, nevypal. Dobre, vidíme sa u ďalšieho nového videa, tak na večer vydám nové video, ako idem do školy. Tento bylo predávač a hento to prvé bolo, Lukáš, to chcel video... som si kúpiť cukriky. Lukáš, ale to posledné video, co ideme dneska večer natočiť, tak to bude kino. To bude kino, ja dojdem ze školy. Matias Víc nevypravaj. Dobre, prosím, ja dojdem ze školy a dostanem nové známky a potom už niekam pôjdeme. To už vám natočím ve videu. To už vám natočím, to už vám nebudem... Máte sa na to tešiť. Nebudem vám už ďalej vypráviať. To uvidíte v ďalšom videu. O koľkej asi tak? To Veľmi bude večer. Večer proste, nevím kedy. Alebo pôjdeme na izbu a potom... Technológia. Technológia. Dobre, čaute. Takže večer sa vidíme zás a čaute. Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, sme na obede. A ja! Ahoj! Oj, 9. Dobrý deň. Pixelit. Čas. Máš snieť. Freddy 23 na telefóne. To je druhá hlava. A dávajte odbery a lajky a srdiečka a zvonečky aj stromčeky Aj hviezdičky. aj hviezdičky a jednotky.